Počúvaš Fit či nebyť, podcast o crossfite a zdravom životnom štýle, bez pozlátka, bez predsudkov a bez zbytočných homáčok. Udialo sa toho toľko za posledné 2 týždne, že ani neviem, čím začať. Hoci si zároveň uvedomujem, že ty už druhý týždeň žiješ len a len Openom a viac ako čokoľvek iné ťa zaujíma tvoje postavenie v leaderboarde alebo to, aký bude tretí Open VOD. Minimálne teda aspoň našich slovenských poslucháčov, lebo podľa počtu prihlásených členov v jednotlivých gymoch to vyzerá tak, že za riekou Moravou sa Open nestal. Veď gym s najviac prihlásenými členmi v Čechách by bol ledva 5. na Slovensku. Čím to je? Ako by sa opýtala kapela Bezmena, ktorá je paradoxne v Čechách obľúbenejšia ako na Slovensku, čo len dokazuje ich cit pre vkus. A možno len všetci prešli na vspieranie, alebo Hyrox, alebo len šetria na iné víkendové závody, ktoré ich výjdu o tisícky kaček viac, ale môžu tam aspoň povyťahovať svoje gymové vlajky a videami ze závodu pozbierať všetky lajky. Ale možno im len krivdím a majú na ignoráciu Openu svoje dôvody, iba že by nemali. Každopádne nechcem, aby dnešná 63. epizóda podcastu Fit či nebyť sklzla opäť len do openovských vôd a tém, a to aj napriek tomu, že games vody sú navždy zakázané. A hoci tá hlavná téma je inšpirovaná Openom, kým sa k nej však dostaneme, tak by som opäť rád privítal Ľudsku, ktorá sa už nevie dočkať momentu, kedy dostane slovo. Takže nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. To je všetko zatiaľ. Výborne. Predtým, ako sa dostaneme slovami, vetami, čímkoľvek k dnešnej hlavnej téme, poďme spoločne ešte rozobrať, čo sa za posledné 2 týždne udialo, respektíve udeje. Začneme ale naozaj len, už som ako... Z Oravy. Alebo z Očovej. Pán. Začneme ale naozaj len na chvíľu Openom. Si spokojná so svojimi výsledkami z prvých 2 workoutov? Nie. Lepšie ako ďakujem. Tak úprimnú odpoveď. Stále máme ešte jeden, takže je tu nádej na zvrat. Je to možné, že to bude práve taký, ktorý sa mi vôbec nebude páčiť, takže... No tieto 2 si vysnívala. Nie, ale nevadili mi, ale nie som spokojná. Viac otázok to téme nemám, lebo chcem, aby sme Open úplne celý a úplne podrobne rozobrali v tej ďalšej epizóde, keď budeme mať všetky workouty za sebou a oficiálne výsledky priamo pred sebou. Tak ako máme za sebou Deň žien, ktorý bol v nedeľu. Čo významné sa u teba v tento deň udialo? Nie, ďakujem. V nedeľu sa nič také podstatné neudialo. Čiže žiadne raňajky do postele? Lúpenie rúží, osypané po byte? Kúpila som si kvetiny. Jednu. Tulipány. Na tvoj byt by stačila jedna rúža, keď už teda osypa. To len by ste rúža pre Luciu, ale tulipány. Tulipány. Čiže rúží si už dostala za život pomerne veľa, takže tulipány. Tulipány mali v obchode. Či ty si kúpila na Deň žien tulipány? Nie, ja som si iba tak kúpila. Mala vo váze, áno. Jar vo váze. Áno. Ja mám väčšinou jar v umývačke, ale dostala si niekedy inak hrádzu? Hrádza je prehrada, jedným slovom. A ako? Tak, Nerozumiem. Nerozumiem, lebo v sobotu, okrem teda posledného Open workoutu, bude aj Medzinárodný deň boja proti priehradám. Tak som bol zvedavý, či si teda niekedy dostala hrádzu ako prejav lásky. Nedostala. Čiže žiadny bobor sa v tvojom živote dodnes neukázal. Všetci sa holili. A pokojne môže byť úprimná, veď keď tak ja to vystrihnem. To ti nikto neverí, že to vystrihneš. Asi ako keď sme sa naposledy bavili o hokeji. A to si vystrihol? Nie. Ja to nepočúvam druhýkrát. Mám? Nie, no. Treba, stačí, že ja. Poďme sa už ale baviť seriózne, aspoň na chvíľu a poodhaliť našu dnešnú tému, ktorá sa teba týka viac ako mňa. A jedným z dôvodov je samozrejme spomínaný Deň žien, ale spomínal som, že dnešná téma bude inšpirovaná Openom a ten je tento rok v Protone iný v tom, že sa ho prvýkrát zúčastňujú aj naši najmladší členovia z Proton Kids a Teens. No a keďže ty si jednou z ich tréneriek, porozprávame sa o tom, aké benefity má CrossFit pre túto vekovú kategóriu, v čom sú ich tréningy iné, v čom musí byť tréner iný ako pri trénovaní dospelých. Ale na úvod zákerná otázka. Baví ťa viac trénovanie detí alebo dospelých, ktorí sa častokrát chovajú ako deti,
lebo xkrát povieš na tréningu, že expander na kipovaný zhyby je hlúposť, poviem to tak, a potom po tréningu vidíš, ako sa mrvia pozväzovaní krížom krážom, dokonca nie na jednom, ale 4 expandroch naraz. Dokonca na jednej strane iná farba, na druhej, ja neviem, či si robia Skittles alebo dúhu, a teda dúfajú, že sila jednorožca ich dostane hore. Takže, čo teda? Radšej trénuješ deti alebo dospelých? Asi mi to je v podstate jedno. Ale akože máš pravdu, dospelí sa častokrát správajú horšie ako tie deti. A toto nevystrihnem, ale... Dobre, kľudne. Oni to vedia, lebo ja im to zvyknem aj povedať. Obedný tréning môžem pozdravovať. Oj. Ako si sa dostala k trénovaniu detí? A pamätáš si na prvý tréning s deťmi? No takže Paolo hľadal niekoho ďalšieho, kto by jeme pomáhal s tréningami, keďže to nebolo úplne reálne, aby všetky odtrénovala ona sama. A tak som mu povedala, aby nehľadal, že teda budem rada, keď budem toho súčasťou. Ale na prvý tréning si nepamätám. Ja som mu povedal, že nech ťa to ani nenapadne ma s tým osloviť. Tu sa naše svety trošku rozchádzajú. Ty si bola ochotná, ja nie. Ani nie tak kvôli sebe, ale aj kvôli tým deťom a gymu ako takému, lebo Hej, chceli sme, aby nejaké deti k nám na tréningy aj chodili. aby dožili tých tréningov. Tak nejak. Dobre, čiže toto bola tá cesta, ako si sa k tomu dostala. V čom je to iné? A teraz chápem, že to vyznie ako hlúpa otázka, lebo všetci vieme, že inak pristupuješ k dospelým a inak k deťom, všetci okrem mňa, ale v čom je to iné pre teba? A teda je problém switchnúť sa z trénovania detí potom k dospelým, alebo opačne? No v čom to je iné? Možno, že na tie detské tréningy potrebujem ešte väčšiu dávku empatie ako pri dospelých ľuďoch, by som povedala, keďže, ako to povedať tak, aby to nevyznelo zle, ale chodia tam kadejaké prípady k nám do gymu, hej? Ale či sa mi to nejako ťažko switchuje, je ani nie veľmi, ale skôr potom opačne, že na tom dospeláckom tréningu používam zdrobneniny a tak, za čo by si ma ty nepochválila, ale bohužiaľ občas sa to stane, že poviem slovo brúško. Oh yeah. No, ale že si to uvedomím, keď to vysvetlím, no ale tak. Teda až keď číslovím. Činku zrobňuješ ako? Činôčku si Činočku? Je to bez... Asi. Kettlebellik. Len pozor, hrazda znie s drobneninou trošku cívne. A teraz je rozdiel ale v samotných tých tréningoch ako takých aj medzi kids a teens. Áno je. Tie menšie deti sa oveľa viac hrajú na tréningoch a potom, čo sa týka teens tréningov, tak tie už sú podobné ako tie tréningy, čo mávajú dospelí. Takže aj čo sa týka cvikov, tak tí teens robia viac tých cvikov, ktoré robia dospelí na tréningoch. Áno, v podstate tá menšia skupina sa hlavne zameriava na to, aby sa nejako naučili správne pohybové vzorce a potom tí starší už akože stále pracujeme aj na tých základných veciach, ale mávajú už také workouty v podstate, ako máme my, by sa dalo povedať. OK, ja som mal ešte ďalšiu otázku, ale na to si v podstate asi odpovedala, že akým obsah majú tie tréningy. Áno, ale tak v podstate akože podľa mňa je to iné, keď ten tréning samotný vediem, ale keď som si to napísala v tejto príprave, tak to znie úplne rovnako, ako keby som hovorila o dospeláckom tréningu, že sa najprv vysvetlíme pri tabuli, čo ideme robiť, potom máme rozcvičku, potom sa vždy učia nejaký skill a potom majú workout a to platí proste aj u tých menších, aj u tých starších detí. Len teda u tých menších detí, keď sa bavíme o nejakom skille, tak tam to môže byť aj niečo, povedzme v úvodzovkách, že banálne, ale čo by mali vedieť pre svoj život, že môže to byť napríklad aj, že ako správne vyskočiť a pristáť, alebo to môže byť, že ako mať na zemi proste položené chodidlá, alebo to môže byť, že čo to vlastne znamená nejaký ohyb v panve, že tam to môže byť niečo také úplne, že nazvieme to basic a potom tí starší tam mávajú už, povedzme, že front squat, press a tak. Ale ako toto by sa podľa mňa zišlo aj niektorým dospelým, keď ťa tak počúvam. Rozhodne áno. Poďme teraz aj rozvíriť tému trochu kontroverzne, lebo stále teda existuje taká tá dogma, že crossfit je nebezpečný šport, pritom na lyžovačkách sa nám za túto zimu zranilo viac členov ako na tréningoch za posledné roky, ale to je na inú debatu a v podstate sme sa o tom už trochu v tomto podcaste bavili. No je teda crossfit vhodný a bezpečný pre deti a tínedžerov? Rozhodne je a je to podľa mňa úplne rovnaká odpoveď, ako keby sme sa bavili, že či je crossfit pre každého, ale teda crossfit pomáha deťom v rozvoji sebavedomia a vnímania svojho tela v pohyboch, ktoré sú pre ne prirodzené
ako som spomínala, že sa napríklad aj viacej hrajú a že sa venujeme skokom, pohybu v pánve a tak ďalej. A rovnako tiež aj lekárske výskumy potvrdzujú, že crossfit zlepšuje ich mobilitu a zároveň je prevenciou voči rôznym zraneniam a chronickým bolestiam, ktoré sa bežne vyskytujú po prechode do dospelosti. Stačí sa rozhliadnúť na ktoromkoľvek detskom ihrisku na svete a všimať si všetky rôzne pohyby, ktoré tam deti vykonávajú. Behajú, skáču, lozia, visia a plazia sa chaotickým a improvizovaným spôsobom. Vykonávajú funkčné pohyby bez toho, aby o tom vôbec vedeli. Každé dieťa by malo mať schopnosť behať, skákať, hádzať, chytať, kotulať sa či liesť, jednoducho vykonávať základné pohybové zručnosti, ktoré mu pomáhajú zvládať rôzne výzvy s istotou a kompetenciou. Ak to chceme odborne, tak sa to nazýva rozvoj fyzickej gramotnosti. K tomu pojmu sa ešte dostaneme, no ešte predtým mi nedá nepovedať, že ja si práve nemyslím, že sa to skákanie, behanie, lozenie a celkovo nejaké aktivity, ktoré sme robili my ako deti, ešte u dnešných detí deje, aspoň teda z toho, čo vidím vo svojom okolí, lebo teraz ma všetci rodičia, čo ma poznajú, odsúdia, keďže sa vyjadrujem k deťom a sám deti nemám. No oči mám a neverím, že dnešné deti alebo tínedžeri dokážu stráviť deň niekde vonku za domom a hlavne ostať celý deň v pohybe, lebo teda mal som tu možnosť trénovať mladých, respektíve malých hokejistov, malých futbalistov a veľa fyzickej gramotnosti som u nich nevidel. Ja viem, že je iná doba a nároky na športy a aktivity sa menia, ale keď to porovnám s tým, že ja som v podstate vyrastal medzi hokejistami a tí už od 12 rokov vyzerali ako športovci a v 15 benchovali toľko, čo ja teraz. A zatiaľ, čo keď som prišiel medzi súčasné deti v tom veku, tak ani drep, ani klík, nič, dokonca ani stáť na jednej nohe, to bolo proste mission impossible. A teraz sa natíska otázka, že koho je to chyba. Že či rodičov, učiteľov telocviku, trénerov, alebo teda samotnej tej pohodlnej doby, ktorú žijeme. Akože podľa mňa by sme krivdili všeobecne, keby sme to teda takto zovšeobecnili, lebo ja si myslím, že sú deti, ktoré majú stále také detstvo, že viem si vybrať aj v hlave proste niektoré z tých detí, ktoré chodia k nám do gymu. Good for them, len Ale akože myslím si tiež, že je to menej, ako keď sme boli my mladší, že my sme teda toho vonku robili viacej. Ale podľa mňa je to kombinácia. Či už toho, že teda tej pohodlnosti, alebo aj učiteľov telocviku, trénerov. Akože ja keď si predstavím svojich učiteľov telocviku, rozhodne by to neboli ľudia, ktorí by ma ale motivovali k športu. Že keď sa k tomu športu nedostaneš nejako inak, tak asi si dosť zatratený. Teda tvoja telocvikárka nie je Ema. Jedna z mojich telocvikárok bola alkoholička, takže... No áno, akože hej, a buď to bolo demotivačné, lebo sme robili proste niečo, čo nešlo nikomu, alebo proste sme mali voľnú hodinu a hrali sme sa futbal, alebo sme boli zavretí v zrkadlovej miestnosti a skakali na fidloptách. Akože... Ja ti dám tiež za pravdu, tiež si myslím, že je to tak možno výsledkom kombinácie toho všetkého. Precitliví rodičia, slabo ohodnotení a tým pádom demotivovaní učitelia a tréneri a v neposlednom rade aj tie zhýčkané a pohodlné deti, ktoré dostávajú všetko ako na podnose a využívajú to naplno. Maminka odvezie na tréning, ocko odnesie výstroj, maminka prezlečie, aby náhodou dieťatko neprechladlo. Potom žalostný stav slovenského školstva, nezáujem učiteľov rozvíjať pohybové zručnosti detí, ale to si ty načrtla, že to sa dialo už aj v našej dobe. Tiež 80% mojich telocvikárov nám len hodilo loptu a robte si čo chcete, ale my sme aspoň tú hodinu v kuse teda hrali futbal, na betóne síce, v lete aj v zime, nie vo vykúrenej telocvični, lebo telocvičňa bola luxus vtedy. No a pomimo školy sme hrali hry, z ktorých by sa súčasným rodičom pretáčali životy a zvažovali by možno aj trestné oznámenie. Pri schovávačkách sme sa liepali po stromoch, pchali do kríkov, častokrát doštípaní od včiel. A v skautskom tábore sme hrali napríklad takú hru, čo sa volala, že roznožka, a ktorú teda dnes možno tiež deti hrajú v táboroch, ale v Chachalande možno, aj keď to má iný text, ale vieš si predstaviť, že ako to vyzeralo v tom skautskom tábore. Stáli sme v kruhu, mali sme nôž a ten nôž sme si hádzali smerom k chodidlám. Výborne. Čiže jeden zobral nôž, hodil, vybral si koho chcel
hodil mu to 20 centy od nohy a tam musel tú nohu natiahnuť. Čo vlastne dneska sa to volá twister, len sú to kruhy na zemi. My sme vtedy nemali kruhy, ani plachty, ani nič, mali sme nôž a takto v podstate si to hrala, až kým niekto sa nevedel natiahnuť po ten nôž a nevedel sa z toho postaviť. Chápem, že to znie teraz úplne science fiction a nebezpečne a neviem čo, ale vtedy to bola pre nás hra ako každá iná a nikto sa nebal, že niekto bude mať bočné úmysly a zapichne ti nôž do stehna, alebo ja neviem čo všetko. Ale poďme naspäť, čo si majú ľudia pod tou fyzickou gramotnosťou predstaviť. Fyzická gramotnosť je komplexný koncept, ktorý predstavuje základ pre celoživotnú fyzickú aktivitu. Podľa Medzinárodnej asociácie fyzickej gramotnosti zahŕňa motiváciu, sebadôveru, fyzickú kompetenciu, vedomosti a pochopenie potrebné na to, aby si človek cenil a preberal zodpovednosť za svoje zapájanie sa do fyzických aktivít. Táto gramotnosť je základom, na ktorom sa buduje kondícia a športové schopnosti detí. Čím širší je tento základ, tým väčšie sú možnosti dieťaťa v športových a pohybových aktivitách. Deti s dobrou fyzickou gramotnosťou sa často stávajú dospelými, ktorí si zachovávajú záujem o aktívny životný štýl. No a ja som sa teraz od teba dozvedel, že existuje Medzinárodná asociácia fyzickej gramotnosti, ktorá má určite taký význam ako Slovenská asociácia funkčného fitness, ale nevadí, to je zase na iný diel. Ale tu by som sa zase pozastavil nad tým, že kde sa stala v tomto vzorci chyba, keď je čoraz menší počet ľudí zaujímajúcich sa o aktívny životný štýl. Lebo teda už to dnes sa nebavíme iba o deťoch, ale vieš sama z konzultácií, ktoré máš, že teda ten aktívny životný štýl, on sa začínajú ľudia zaujímať až potom, keď Zistia, že ho šreba k životu. presne tak, že už to není také ako pred 10 rokmi. A možno aj v tejto nebolo úplne OK. Nebolo. 10 rokov sa to zopsulo tak, že už to není ani životný, ani štýl a už potom nie ani aktívny. No. Podľa mňa totižto, keď sú nejakí ľudia, ktorí sa nevenovali napríklad žiadnej športovej aktivite a nenabrali nejakú tú fyzickú gramotnosť alebo nejakú fyzickú kompetenciu a nevenovali sa ničomu, tak do takej 25-ky je to stále v pohode, aj keď si nazvime to tak škarečie, že mlandák, ale potom už keď prídu nejaké iné veci, rodina a tak ďalej a zostarneš, tak potom už to není tak úplne v pohode. Respektíve tým mladším ľuďom stačí aj oveľa menej na to, aby boli v úvodzovkách fit, hej, že veľa ľudí povie, že žil som aktívne, neviem, hral som volejbal a chodil som behať 2-krát za týždeň a bolo to v pohode, ale po 30-ke to není tak úplne dosť. Nie, to môžem potvrdiť, ale zase platí, že teda 100 ľudí, 100 rôznych ciest k tej fyzickej gramotnosti, nazvime to tak. Ale ako sa to teda deje u detí? Ako sa snažíte napríklad vy rozvíjať túto gramotnosť na tréningoch? No tak povedzme, že u tých menších detí, tak oni sa učia tej fyzickej gramotnosti prostredníctvom objavovania a experimentovania, čo je teda aj za pomoci tých kadejakých hier, čo hrávajú. V minulosti to často prebiehalo už, ako sme spomínali, prirodzene počas nejakej voľnej hry vonku, napríklad pri lezení na strom. A takáto činnosť predstavuje pre deti pohybový problém, na ktorý každé dieťa má unikátne riešenie na základe svojich individuálnych pohybových skúseností. Tieto skúsenosti môžeme prirovnať, nazvime to, ku knižnici pohybov. Táto knižnica obsahuje všetky možné pohyby v rôznych prostrediach. Úlohou trénerov je pomôcť deťom získať prístup k čo najväčšiemu množstvu tejto knižnice, aby si mohli v prípade potreby vybrať to najefektívnejšie a najúčinnejšie riešenie pohybového problému. Takže v podstate nahrádzate stromy, preliesky a čokoľvek iné, čo by mohli nájsť niekde von a učíte ich tieto pohyby prostredníctvom rôznych hier, úloh a podobne. Áno, ako tréneri sa snažíme deťom vytvárať rôzne pohybové výzvy. Každá z nich pridáva novú skúsenosť do ich pohybového repertoára. Možnosti sú prakticky neobmedzené. Každá nová úloha obohacuje deti o rôzne riešenia pohybových problémov, čím sa rozširuje ich fyzická gramotnosť. Napríklad skákanie na 2 nohách, na jednej nohe, medzi 1 a 2 nohami, skok do výšky alebo skok na vyvýšenú plošinu, alebo teda pohyby cez prekážky. Rovnakú dôležitú úlohu zohráva aj prostredie, v ktorom sa deti pohybujú. Zmena prostredia ich núti prispôsobiť sa rôznym podmienkam, čím sa ich pohybová knižnica ďalej rozširuje a stáva univerzálnejšou.
V priestoroch gymu sa o to snažíme najmä rôznymi prekážkovými dráhami alebo inými výzvami, vždy ale pod našim dohľadom, aby deti vykonávali pohyby bezpečne a efektívne. Takže týmto sme len počiarkli to, že CrossFit je bezpečný aj pre vaše deti, ale ako je to s ďalším strašiakom menom intenzita v CrossFite? Je pravdou, že v CrossFite sa kladie dôraz na intenzitu cvičenia, no tá je vždy relatívna a prispôsobená každému na mieru. V súlade so samotnou metodológiou a filozofiou CrossFitu je v prvom rade kladený dôraz na techniku prevedenia jednotlivých cvikov a je konzistentné udržanie. Intenzita sa zvyšuje postupne s prihľadnutím na to, kto ako zvláda spomínané technické základy. A aká by teda mala byť primeraná intenzita s prihľadnutím na komplexnosť pohybu, objem, rýchlosť a jeho zaťaženie na organizmus? Tiež je to veľmi relatívne a individuálne, pretože psychologická a fyziologická kapacita každého dieťaťa je odlišná. Metodológia CrossFitu však umožňuje prispôsobiť tento program každému, kto príde na tréning. Okrem toho sa deti naučia základy zdravého životného štýlu v zábavnom a súťaživom prostredí, plnom víziev a radosti z ich prekonávania. Takže tvoje dieťa by tiež určite chodilo na CrossFit Kids alebo Teens tréningy do Protonu. Áno, ale mačky zatiaľ neberieme, ale teda, lebo CrossFit ponúka deťom dokonalú príležitosť zažiť niečo, čo v tréningoch iných športov nenajdu. Rozmanité množstvo spôsobov, ako prostredníctvom hier, víziev a rôznych cvikov poznávať a rozvíjať schopnosti a možnosti svojho tela. V CrossFite sa každý môže cítiť ako atlet a to vašim deťom dodá sebavedomie a odvahu. Je to najmä vďaka tomu, že je prispôsobiteľný naozaj každému bez ohľadu na váhu, výšku alebo predchádzajúce skúsenosti s inými športami. Moje deti by rozhodne nemali na výber. A keby nevedeli v 10 snečovať, tak by som si našiel iné deti. Ale možno tie mačky ako ty. Ale poďme naspäť k téme, v ktorej sa cítim lepšie. Čoho sa dočkáme v poslednom open workoute? Švihadla a možno vesla a možno deadlift. Či budeš veselať dneska tá double under súčasne. A druhou rukou dvíhačinku. Takže bude činka. Asi. Ťažká. Teoreticky by mohla byť, keďže sme mali zatiaľ pomerne ľahké workouty, čo sa týka váhy. Aj môj spodný chrbát hovorí niečo iné. Ale to, či sme sa trafili a to, ako tohtoročný Open vyzeral, ako sa vám v ňom darilo, sa ale dozvieš až o 2 týždne, kedy si dáme, verím, že aj spolu s Luciou, takú Open rekapituláciu, aj keď vlastne ty ideš po Opene na turecký med však. Možno, ak to bude možné. Turecko je viac ako možné zatiaľ. A čiže beriem späť, že tu bude Lucia, lebo to vám slúbiť neviem. Ale Sedela dovtedy času bol? áno, ale ďalšiu epizódu o 14 dní vám slúbiť určite viem. Dovtedy sa majte krásne, užite si posledný Open víkend a do počutia o 2 týždne.